V metropole východu Košiciach sa zišla naša dorastenecká špička, aby si to rozdala o medaile na premiérovom medzioblastnom stretnutí 4 regiónov. Vo výbornom atletickom počasí sa zrodilo množstvo osobných rekordov a podujatie okorenili aj splnené limity na európsky šampionát do 17 rokov. Triumf v Košiciach si vybojovalo družstvo Stredoslovákov pred atletmi zo západného Slovenska, tretia priečka ostala doma východniarom a zemiakom medaila sa ušla tentokrát výberu Bratislavy. Slovenský atletický zväz v rámci spolupráce so spoločnosťou BMD a jej projektu Star for Stars v oblasti podpory športových talentov vyhodnotil po 3 najlepšie výkony a odmenil ich príspevkom 250, 150 a 100 eur na športovú prípravu. U chlapcov získal najvyššiu sumu Adrian Baran z MŠK Vranov na Toplov, keď gulu poslal do vzdialenosti za 17 metrov 10 cm. Za ním nasledoval Marcel Žilavý atletického klubu Malacky za 14,77 na 110 metrov prekážok a tretí najhodnotnejší výkon pripadol Lukášovi Koreňovi z ŠK Ežolge Nitra za čas 56,47 na 400 metrov prekážok. U dievčat odmenili 250 eurami Emu Zapletalov za výkon 20,50 na 200 metrov, 150 eur dostala Gabriela Gajanová z atletického klubu ZTS Martin za čas 56,92 na 400 metrov. Obe dievčatá splnili aj vstupný limit na premiérové majstrovstvá Európy do 17 rokov v gruzínskom Tbilisi. Tretí bonus, 100 eur, získala Sára Poliaková Slavia STU Bratislava za výkon 57,44 na 400 metrov. Claudia. Pozor, Mišo! Vydaj! Behu na 2000 metrov prekážok. Ľubomír Kupíš, 71. Ilavský Milan 10.09.25, Šmíďarov.
Zároveň poprosím aj chlapcov, aby si pri vrchuľou 17:10 doby 948. Pri fanfári tam sa dá Stredoslovenský atletický zväz. Takže ja som veľmi rád, že sa nám podarilo zorganizovať prvý ročník medzioblastného stretnutia dorastencov a že to bolo práve v Košiciach. Myslím, že aj napriek nejakým problémom s nomináciami to prebehlo veľmi úspešne a dúfam, že to bolo zaujímavé aj pre atlétov. Samozrejme som strašne rád, že sme získali na túto akciu nového partnera a tí najlepší traja dorastenci a 3 dorastenky dostali finančné prémie na prípravu od Stars for Stars. Pevne verím, že takto v tejto spolupráci budeme pokračovať a že takéto stretnutie prebehne aj budúci rok.